otrokom svojho osudu. Niektorí tvrdia, že sú vrah. Lovec bez minulosti. Iný zasa, že ste svetec. Ktorého sa báli aj tí najstrašnejší. Asi z oboch troch. Srdci Transylvánie. Tu nikde nezabil upíra. Kde ožívajú nočné mori. Prichádza... Dámy a páni, predstavujem vám... Van Helsinga! Hugh Jackman. Bežte! Kate Beckinsale. Urob to a nerozprávaj o tom! Strach má jediné meno. Van Helsing. V piatok o 20:15 na Pluske.